Dobrý deň, volám sa Marek Plavec, nachádzame sa v Dolnej Lehote, kde by som vám chcel predstaviť dom na predaj. Sme v krásnom prostredí v blízkosti Krpáčova, Tálov, Chopku, čo poskytuje bohaté možnosti voľnočasového vyžitia priamo pri dome. Poďte sa so mnou pozrieť na dom, ktorý vám poskytne pokojné bývanie v spojení so skvelou lokalitou. Vstupujeme do domu, kde nás privíta rozľahlý spojený priestor kuchyne a obývacej izby. Ideálne miesto na oddych, relax a zábavu s rodinou a priateľmi. Po dni plnom lyžovania alebo náročnej práci vytvára nezameniteľnú atmosféru teplokrmu, ktoré nielenže zahreje, ale aj uvoľní vaše myšlienky a pripraví vás na nový deň. Na prvom podlaží sa nachádza ešte kúpeľňa a špajza. Drevené schodisko nás privádza na horné poschodie, kde nájdeme dve priestranné izby. Jedna je so šatníkom a druhá s terasou. Obidve izby sú klimatizované. Medzi izbami na chodbe sa nachádza ďalšia toaleta. Záhrada je momentálne pod snehovou perinou, je však o výmere 242 m2 a bude akurát pre tých, ktorí nechcú robiť väčšinu údržbu, ale radšej si užijú relax. V zadnej časti je priestor na grilovanie a aj miesto na bazén. V prednej časti je garáž, letná kuchynka a prístrešok. Ak vás tento dom zaujal, podrobné informácie nájdete na stránke marekplavec.sk/dom Lehota. Ďakujem vám a vidíme sa na obliadke.